My sme pred farmou Bioplant, kde majú broskyne a na žltom aute práve prišiel šéfko. Ideme si pozrieť, jak vyzerá úroda, ktorú začíname oberať za 3 dní. Bioplant, zabudol som v ktorej obci. Keď sa chcete rozvíjať, tak je pravda, že veľa našich investícií sa deje vďaka PPAčke. Žabokreky? Není tu Adam. Adam totiž tu vie všetko a ja bez Adama neviem dôjsť ani do vedľajšej dediny. Teda si akože chválime, aj keď tam je 30 vagabundov, ktorí krádnu. Banka, právnik, PPAčka. To je nová mantra každého právnika, každého farmára? Áno, na určitej úrovni niekedy sa nedá tráviť čas len v sade, ale aj takýmito nepríjemnosťami. Ja aj budem hlásať slovo Božie. No, papa mám bielo. Prosím ťa pekne. Sa môžem aj ja vyliesť? Správne ma odhadol, vyzerám ako retard. Asi vytušil, že neviem ani v akej som dedine. Ahoj Jozef, čau. Môžeme ti pripnúť volačuvo? Pýtal si sa, že čo chceme vidieť, teba chceme vidieť, to je priorita momentálne, čiže na teba sme zvedaví ako na farmára, ako na človeka. vyťažení. Jozef je vo švungu, nemá na nás toľko času. Môžem ísť s tebe dopredu? Jasné. Môžeme dávať rovno aj nejaké storky a filmové pásy? Niekedy, keď si farmár, tak prvé čo rieši, že banka, právnik, PPAčka, banka, právnik, PPAčka. Počkaj chvíľku, tak toto si môžeme rovno dať na všetci nech vedia. Tu napríklad vidíte Fuji, ktoré sa bude oberať úplne posledné, niekedy 4. novembra. Fuji Kiku, áno. Aha. No, odkedy ste tu boli naposledy, sme vytrhali týchto 14 hektárov galy, ktorá už bola taká stará, že nerodila, to vidíte tieto pahylky tuto. Takže sem plánujeme do budúcna sadiť niečo nové. Zatiaľ sa rozhodujeme čo, je to krásna plocha, má pripravenú sieť, má pripravenú závlahu, len to musíme vyfrezovať a dodať kvalitný materiál. Tak poďme sa pozrieť, že čo ideme oberať teda od štvrtku. No, čiže toto je trošku starší sad, ktorý tu už veľa rokov nebude, ale stále ešte rodí okolo tých 35 tón. Ideálne by bolo, keby rodil dvakrát toľko, ale teda, že čo tu máme? Že máme tu jablko, ktoré sa volá Gala Mema. Budeme oberať kaliber 60+, to znamená všetko väčšie ako 6 cm, to znamená, že tu vidím možno len dve jablka, ktoré sú menšie ako 60 cm, a to je toto a možno toto. Všetko ostatné pôjde do jednotky triedy. Samozrejme potom to bude triediť triedička, čiže napríklad čo vidím, že výhodí triedička, hej, tu je možno nejaké mrazové poškodenie, ale to by ešte mohlo byť dobré, lebo Gala má tú červenú farbu, čiže ona dokáže tie nedokonalosti zakryť. Tu je nejaká malá ďobka od vtáka, hej. Možno toto je mrazové poškodenie, lebo sme tu mali mráz, tu ešte nemáme tú protimrazovú ochranu, ale inak všetko, čo vidíte, pôjde do jednotky triedy. A rozstredí sa to na možno 5-6 šarží, od sáčkového jablka až do pekného jablka ukladaného v bedničke na tacke, hej, všetko možné. Jablka nám vyfarbujú, ešte keď dáš dole nejakých 5 až 10 jablk dole, tak ono ešte to pušne viac to vyfarbovanie, čiže veľa jablk. Oberáme aj na 2-3 krát, lebo čakáme na farbu. A farbu nám hlavne robia chladné rána, teraz sme mali 7 stupňov do rána, takže to je úplne super na farbu. Potom máme aj taký stroj, ktorým odlisňujeme listy, aby sme tú farbu rýchlejšie vedeli nahnať, aby proste neboli jablka v tieni. Dobre, poďme ďalej. Odtrhnite si kľudne jablko na cestu. No tak to teda skúsime. Otrhneš mi sa? Ja ti mám odtrhnúť, vyber si. Jeminenky. Dobre, tu vidíte Jona Gold Primo, taká klasická odroda, a Jona Gold Wilton Star, to je tiež klon Jona Goldu. Potom tu prechádzame do Gala Galavalu, toto sa bude oberať ako druhé hneď potom. Vidíte, to sú krásne jablčka červené, teraz fakt tá farba ich pekne chytá, len tuto sú pod lesom, čiže majú trošku tieň, ale už sa to pekne vyfarbuje a toto pôjdeme asi na 2 razy, že najprv budeme musieť obrať všetky normálne farby a potom nehať týždeň počkať. A tuto máme Fuji. Fuji sa tiež bude odlisňovať. Fuji sa oberá úplne posledné až niekedy na konci októbra. No a toto je taká posledná vec, čo som neukázal, to je Gala Šniga. Tá sa bude oberať ako posledná, ale aj tak niekedy za 2 týždne sa už do nej zahryzneme. A no, toho bude dosť. Vlastne máme odbytové združenie, ktoré používa značku Dobrý Ješko. Je nás tam, myslím, že 8 alebo 12 farmárov, neviem presne, väčšina sme zo západného Slovenska. A
A má to hlavne teda benefity, že máme proste úžasných poradcov, ktorých zdieľame, ktorí poznajú naše sady, chodia sem 4-5 krát do roka, nastavujú proste ochranné plány, kontrolujú rez, kontrolujú prebierky. Máme ich stále na WhatsAppe, hoci s čím ich môžeme otravovať. Potom Európska únia má taký, že operačný program pre odbytové združenia, to znamená, že nejaké percento z obratu, ktoré odovzdáš cez odbytové združenie, tak ti dáva v takej výške ona 50% dotáciu na nákup nejakých strojov, kde si ona ale stanovuje podmienky, že aké stroje by to mali byť. Máme teda spoločný predaj, čiže našou hlavnou úlohou by malo byť dopestovať kvalitný produkt a tým, že tam máme predajcov, ktorí sa sústredia len na predaj, my sa nemusíme strachovať, že to ovocie sa nepredá za najlepšiu možnú cenu trhovú a skôr sa sústredíme na tú kvalitu toho produktu. Poďme ochutnať ten rubín. Včely. Tie si pamätáme z minula. No, čiže toto je taká česká odroda, veľmi dobrá a štvrtok tu začína samozber, takže kľudne si zoberte po jablčku. Niektoré sú aj že ďobnuté od osy, ale to si nevšimajte, niektoré sú aj také, že zhorejú, ale už sa dajú oberať. A ešte raz mi povedz, ako sa to volá? Rubín. Rubín. Ako ten drahokam. Pre mňa je to posledné 2 roky najchutnejšie jablko, lebo my sme unavení zo sladkých jablok a rádi máme tie kyslé, keď s nimi pracujeme celé roky. Teraz sa celý svet prebieha v šľachtení sladkých odrôd, lebo ľudia si tým nahradzajú sladkosti vo svojom mozgu, keď si kupujú ovocie. Ale máme, chvála Bohu, aj dosť ľudí, ktorí majú radi kyslejšie jablka. To je práve rubín, že je aj šťavnaté, aj kyslé. Rubín. Pokračujeme v dokumente a ideme sa pozrieť a ochutnať rubín. Takže nechám to na vás, vyberte si, ktoré chcete. No a toto je tá vec, ktorú musíme ľuďom najviac omielať do hlav, že teda to je hlavne taká lobistická vec, že na jednej strane sú tie supermarkety, ktorí majú svoju proste 80 až 100% maržu a nevieme s tým nič robiť, musíme hrať ich hru, ale na druhej je to fakt to, že by sme tým ľuďom radi dali viac peňazí, ale je to fakt od 45 do 55% proste odvodového zaťaženia a tým pádom to zožerie polovicu ich výplaty a tým pádom sem chodia robiť radšej ľudia zo zahraničia ako Slováci. Tu je cesta. Dobre, odtrhnite si jablčko, môžeme ísť ďalej. Áno, ja si vyberiem menšie, aby som vládal zjesť takéto maličké. Trošku je ždrncnuté, ale to nevadí. Čo s takýmto jablkom potom? Čo s tým robíte? Keď je malé a takéto? Šťava. Do šťavy? Treba ho aj vykrojiť, či ani nie? Nie. To je len koška. Vyšľokavé, dobré. Vyšľokavé? No, takže blížime sa do záveru, ukážeme si ešte muštáre, aj keď je ešte zavretá, ale myslím, že je vyupratovaná, tak neviem, akom je stave, ale to vám asi len tak ukážem, že čo s akými strojmi sa robí a tam môžeš kľudne ináč nahrať, že pozývame ľudí, lebo vlastne od čtvrtka muštujeme, takže môžu sa hlásiť, môžu volať. Skvelé. Techniky. Toto je muštáreň? Ale teda, že jak to funguje, že tu prídu ľudia na tento stroj, vloží sa do neho bedňa, on sa takto pekne vyklopí, ide do umývačky, tam sa jablka umýjú, idú hore týmto pásom, tu sa drtia a padajú do tohto lisa, ktorý vlastne zachytáva tú šťavu, tam sú také bubny, cez ktoré sa vyžmýka, tá dužina sa oddelí od tej šťavy, no a ideme potom do týchto nádob. Potom hneď ideme do elektrického pastéra, ktorý má teda prietokový ohrievač. No a potom je tu plnička, čiže z plničky to ide horúce do tejto nádržky a z jednej strany vieme robiť sklenené fľaše a z tejto strany vieme robiť tie bagy. Fíha. A všetko obsluhujú, predpokladám, teda traja zamestnanci, zaškolení, vyškolení a ľudia si to tam nejaké pri kraji donesú? Alebo Áno, oni proste sa nahlásia na nejaký termín a robíme to teda na počkanie, čo je veľmi veľký luxus. Fakt, že tých 100 kg majú za pol hodinu hotových. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ešte podržte, prosím ťa, musíme ešte raz robiť tlesk. Ešte niečo, čo by sme chceli, potrebovali, mali urobiť? Poviem to ako to všetko tá klasická návšteva, plus ty tam ako si zazdielal na tie médiá, takže klasická návšteva poviem. To už sme celkom trochu zvládli, šup, na 1 hodinu. Vo šungu. Sme vo šungu? A my sme vo šungu, neáno. Jasné. Nie, ešte sa. Mám to počuť? Môže sa s tým aj, že pohrať. Pohrať? Áno, toto je Adam. Jak sa mám s tým pohrať? Už tu nejde mikrofón, to nevadí? Nie, to je pohľad. Aj tam je zvuk vlastne. Hrám sa s tým.
Adam točí viac menej že dokument nejaký, uvidíme, čo z toho bude. Na jeseň by sme to chceli zostrihať. A ja sem tam vlastne z tejto našej cesty robím nejaké príbehy na Instagram. Ľudia to trošku sledujú za 3 dní, lebo je to zaujímavá téma a tak ďalej. Za vami sme prišli, pretože sme sa stretli predtým a pretože sme potrebovali nájsť nejakých farmárov a rozprávať si s nimi o tom teda, že čo s pôdou, a my sme sa iba niečo dopočuli ako spotrebitelia. Nie sme odborníci, ja som stavebný inžinier, Adam vyštudoval Vertikálny rozvoj, nič nejakého ekonomické. Čiže nič s témou, ale sme spotrebitelia. A ako spotrebiteľa nás zaujíma, že čo jeme. A my sme to tak nazvali, že zdravé potraviny na každý tanier. Že aby to teda nebolo také, že ten, kto sa veľmi zaujíma a je ochotný cestovať za farmárom a za zdravým jedlom, tak ten bude jesť zdravo a ostatní budú nakupovať to, čo nakupujú. Ale my chceme, aby z toho bol mainstream. No a keby sme teraz na chvíľku zabudli na to, že sa natáčame. Áno. A rozprávali sa o tom, že čo vy máte k téme povedať. No. Takže teda my tu aj bývame a aj hospodárime, snažíme sa hospodáriť. Som aj ako súkromne hospodáriaci roľník. Tuto v tomto areáli priamo máme nejakých 2,5-3 hektára, ktoré robíme tak regeneratívne, agrolesnícky, proste v prírode bližšie alebo bližším spôsobom. Snažíme sa to robiť trošku inak. Celkovo máme nejakých 20 hektárov, ale na zvyšných plochách máme konvenčné poľnohospodárstvo, ktoré doteraz tak fungovalo, či už sme prenajímali pôdy, alebo si nechávali robiť služby poľnohospodárske a tak ďalej. No ale snažíme sa to pretransformovať bližšie k tej ekológii. No a čím sa zaoberáme, takže tuto môžete vidieť, že tu máme nejaké výsadby ihličnanov na vianočné stromčeky. Máme tu levandulu, ktorú používame na sušenie, či už ako sušené kvety, kytičky alebo nejaké vrecuška levandulové na levandulový sirup. A potom veľká časť teda mojej aktivity spočíva v starých odrodách ovocných drevín. Snažím sa si robiť taký genofondový sad jabloní a hrušiek zatiaľ, ale aj iné ovocné dreviny. Tie vysádzam formou agrolesníckych systémov a vetrolamov a mám taký menší agrolesnícky systém, ktorý je od roku 2018 založený, kde mám staré odrody ovocných drevín v kombinácii s hydinou. Hydinu používame na produkciu vajíčok pre vlastnú spotrebu, čiže nepredávame. Možno časom by sa to aj rozšírilo, ak by bol záujem. No a poslednou takou najväčšou aktivitou posledných rokov sú vetrolamy, ktoré na tých našich poľnohospodárskych pozemkoch sa snažím vysádzať. Začali sme s tým v roku 2023, 2024 sme pokračovali a vetrolamy máme vysadené líniovým spôsobom, čo je jeden z typov agrolesníctva, Elicropping. Tie línie sú vzdialené zhruba nejakých 30-36 metrov od seba, sú rovnobežné a medzi tými vetrolamami alebo tými líniami stromov máme klasické poľnohospodárske plodiny, poľné plodiny. Tento rok tam bola pšenica zasiata. To si pozrieme potom na mieste. Odpálili ste mi dekel, trvalo to 20 minút. No dobře, a keď teda budete siať na ďalší rok, tak čo s týmto urobíte? Konkrétne tuto máme v pláne, že by sme dávali tú ďatelinu plazivú. Aha, ďatelinu plazivú a do toho potom budete... A ona, tam čo ste videli pri tej prvej parcelke, keď už bude takáto narastená a ak sa nám podarí dopestovať taký zapojený porast, ono už teraz vidíme, že tá ďatelina plazivá je taká hustá, že brzdí tú burinu ostatnú a že veľmi tam nerastie nič iné, takže a do nej priamo na otiosejačko by sme chceli vyskúšať. Ale tak to je taký pokus, takže uvidíme. Aha, a má zmysel jedno aj druhé naraz robiť? No má, lebo tá ďatelina plazivá jednak je pôdopokrývna, je tam celý rok, je viacročná, viaže dusík a udržuje vlhkosť. Pozrite sa, tuto keď sa pozriete, tuto sme na tejto parcelke vyskúšali zasiať ďatelinu plazivú spolu s pšenicou, tomu sa hovorí aj intercropping. Nehovorím, že je to nejaký excelentný výsledok, ale vidíte, že tuto už tá ďatelina plazivá rastie priamo. Môžeme vás ešte niekedy navštíviť a sledovať váš postup? No jasné, kľudne.
Ja myslím, že sme povedali všetko, tak ak máte nejakú otázku ešte, ale neviem. Máme ešte otázku. Máme veľa otázok a budeme na ne hľadať odpovede. Áno, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Nepočula nikoho robiť, ale pôjdeš normálne cez Plusko a tam si vytvoríš príspevok. Ale to je strašne zdĺhavé, vieš, a my sme na bicykli a nemám toľko času a preto to tak robím. Možno to je proste kameň úrazu. Ale tam je taká príležitosť a možnosť, že aj to tak fungovalo, to tak aj bolo. A tak to rob teraz. Tak to rob teraz. Veď som to urobil, videl si, jak si tu ležal, že prší a že to tam sa zobrazilo a potom to zmizlo zase. A to bol čisto len príspevok? A to bol najskôr príbeh, ktorý som dal ako príspevok a ten sa tam zobrazil a potom zmizol. No tak to tak neurob. Tak potom asi musíte odísť z tej Radošiny. Sestry, čaute. Ja? Adam. Tak my smerujeme už k nocľahu, ktorý by mal byť v nejakej útulni, kto vie kde. Adam vymyslel. Adam to má všetko pod kontrolou, z čoho mám veľkú radosť. Ďakujem za Adama. Adam na mňa kričí: Stano, Stano. Zišli sme z cesty hlavnej a ideme tuto cez potok a teraz do lesa. A tam budeme niekde spať. Ešte budeme šlapať asi 15-20 minút a potom snáď nájdeme vytúžené ubytovanie. Tak Adam našiel na mape, že bývalá ubytovňa pionierska, alebo nejaké, neviem čo, pionierské niečo. Takéto tu je všelijaké. Dokonca tu mali pionieri aj bazén. Kúkaj sa ho. To bol bazén. A my sa ideme pozrieť teraz do tejto drevenej chalupy. Že čo je vo vnútri. Tak ak si zvedaví, kúkajte sa. Dúfam, že tu nevybahne nám na nejaké ubytované zviera. Schody vyzerajú fantasticky. Dobrý deň, je tu niekto? Kto by tu jedol? Bože, to sú tie tápne vtipy šúlkové. Takže, elektrický kábel nechránený v ceste. BOZP 0 bodov. Vážení pionieri. Bordel tu je všade. A ináč to muselo byť perfektné za onakedajších časov. Pána Beka, to už dneska také neexistuje. Tu mali srání a boiler. Teplá voda tu bola. Čo viac by si mohol taký pionier želať? Tu sa niekto určite holil. No a schody. Schody na poschodie sa nezachovali. Tam to môže byť najlepšie. No čo? Pustíme si elektriku a ideme na to. Vtáčiky tu bývajú, aha, bývali. Odleteli do teplých krajín. Tak spať tu asi, neviem, či budeme. Keď je to také nebezpečné. A táto ubytovňa, tá je celá murovaná. Kričím na Adama: Adam, hen tam je to dobré, ale je tam sklo, není tam ale metla. Adam hovorí, že tu je metla. Adam už ide upratovať turistickú ubytovňu. Tu budeme mať večeru na stole? Tu.
Tu bude večera. Neviem, či tu chceme... Ježiš, tu je obývačka. Možno tu nájdem aj šach. Pána TV Markíza. Počuj, ale to nebolo, či to je TV Max. To nebolo vtedy, bolo? To je z jakého času a roku? To som už potom musel doniesť volado. To je kalendár 2003. 2003. Tak to tu fungovalo aj potom ešte, dlho. Periny. Funkčný. Sprcha. Tu nie sú dvere, tam boli vedľa dvere, ale sadrokartón tu používali, človeče, sadráč, to je nová konštrukcia, tu sa robili rekonštrukcie. Ale počuj, je to akože typovo je to veľmi podobné tomu vedľa, len to je murované. No. A tu tiež mali byť schody na hore, ale ako si sa nezachovali. Tam je čo, kuchyňa? Iba nábytok, nič tam nie je také. Iba nábytok. No dobre, no tak... Telka. Žitný sa bojí, Rasťo sa volá. Ježiš, toto je ten robočí aký? To je dobre staré, ale to ja všetko pamätám. Robo Mikla. Počuj, spadneš odtiaľ, dolámeš sa, čo potom vám dám, nechod tam. Tak ako myslíš, čo si myslíš, že tam budeme spať hore? No, ale to sa aj príjmi. No ale keď sa zrúbeš, kto ťa bude zachráňovať? Tak vyskúšaj, len sa nedolám. Ne? No, asi nie. No dobre, no. Nemáš životnú poistku. Nemáš životnú poistku. Chlast nám tu nenechali. Metly sú tu, však teda potom si odpraceme a môžeme vedľa spať. To vyzerá lepšie ako to. Tak nakoniec to nebola útúňa, ale stan sme si rozložili v bývalej pionierskej ubytovni. Ale tak toto není všetko, samozrejme. Je toho oveľa viac, ale to budeme zdieľať zajtra. Neskôr na to nemáme čas a energiu. Ideme ešte robiť jogu. Môže byť? Stáť, hej? Máme slížikovú? Slepačiu? Slepačiu, no. Tak gulašovú som vynechal. Tak my máme také pomalé ráno. Zobudili sme sa v tejto socialistickej, pionierskej ubytovni, ale ako som vám vravel, no je tu toho viac, čo vidieť, sú tu také drevené chatky, my sme to točili aj znútra niektoré, tak vám to potom ukážeme. A teraz si dávam také socialistické pokušenie na raňajky a ideme sa okúpať do Banskoštiavnických Tajchov. Máme 2 dní cestu pred sebou, o 2 dní nás čaká posledný farmár. My sme prišli k takémuto tajchu. Tu sme stretli takýchto 2 chlapov, pýtame sa, že čo majú dneska v pláne a tak ďalej. A oni hovoria, že oni sú slovenskí dôchodcovia. A že rovno došli, dali si pivko a potom sa idú kúpať. Áno, jebajkmi sme vyšli. Jebajkmi. A odkiaľ ste? My sme z Žerajú nad Hronom. Žerajú nad Hronom. Šli sme cez Dolnú Ždáňu, Hliník, makali sme hore kopcom. Trošku nám pomáhala baterka. Áno, áno. Ale trošku len. A mne tak, že som ju vyčerpal, tak nabíjam. Trošku. Normálne sme ani splavení nie sme, ale pivko... Ako dlho ste na dôchodku, ešte povedzte? 2 roky? 2 roky. Fíha, tak tešíme sa potom aj my na dôchodok, nie? Takto sa budeme mať všetci. Máte sa na čo. Na tom Slovensku je potom dobre asi. Výborné. Ľudia na deň schudobneš. Priatelia, kamaráti, my sme sa okúpali v Tajche. Adam tu grgá, kúknite sa, aký je svalnatý, krásny Adam. Ja som tiež krásny.
A pozrite sa, aký langoš nám tu spravili čerstvý. Idem ho okoštovať. Dúfam, že bude fantastický. Čapujú tu aj plzeň, aj kofolu. Ja som si dal kofolu. Aha, dôkaz. Adam si dal birel, dôkaz. A ideme okoštovať ten langoš. Stále je tu pekne. Lebo sme stále na Slovensku. A na Slovensku je pekne. Lebo tu býva aj Adam. Aj ja. Aj vy. Tak dobré ránko, s Adamom ideme ďalej. Zajtra nás čaká farma pod Poľanou, tak ideme smer Zvolen, potom Detva. A zase sa tu máme, pozrite sa, ako skvelo. Včera sme si našli spot aj s opekačkou, takže sme mali fantastický oheň, zjedli sme výborné špekačky a bolo to v Ostrej Lúke, kde bývala Adéla Ostrolúcka. Takto nám tí muzikanti vyhrávajú do cesty. Ale nie je tu svadba. V Detve sme sa zastavili, odpočinúci a ideme ďalej. Farma pod Poľanou. Sme niekde za Detvou. No a treba si priznať, že ja už len z posledného a očividne aj Adam, lebo som sa spýtal, Adam, kde sme? A Adam hovorí, niekde za Detvou. To znamená, že ani Adam nevie, kde sme. Už tretíkrát za posledných asi 10 minút, 15, 20, čas beží rýchlo, meníme cestu, smer. Máme toho dosť obidvaja po 2 týždňoch. Ale je tu pekne. Nanuk, chceš nanuk? Keď si dám na veľké brucho? Budeš. Tak si nedám. Ktorým smerom sa môžeme ubrať? Ale vidíš, no. Dorazili sme na naše posledné miesto. Máme postavený stan. Práve som dojedol gulášovú polievku. Adam hen založil oheň. Ideme si opekať špekačky, lebo keď je taká príležitosť, tak to musíme proste využiť. Dúfam, že nebude pršať v noci, že nebude moc fúkať a že zajtra sa úspešne stretneme s farmou pod Poľanou, naša posledná zastávka a potom uvidíme, čo ďalej so životom. Hovoril si niečo, Adam, na ten zemiak? Že ešte je teplý. Takže večer do pahreby zemiak, ale nejaký tepler a nejaký vlastne chceme, o čo nám ide. Už toto sa natáča? Ale Ideálne bez bordelu v pozadí. Tak. Teraz je to ťažké, keď je tu 5 detí. Som ešte narýchlo zbierala nejaké hroburdy, čo sem povlačali na dvor. tak autenticita najkrajšia. No. Ja len teda neviem, že čo ideme robiť. Lebo Malý vstal o 7:00, on mi prišiel už za mnou dnu, že už som vstal, všetko som nakrmil. O toho, čo nám vlastne ide teraz, je práve vidieť, že čo robí dneska farmár. Takže keď nám povieš, že aký je váš dnešný deň a čo vás čaká, čo ste robili minulý týždeň. Každý deň je iný. Nemáme nejaký taký, že každodenná rutina a každý deň robíme to isté. Každý deň samozrejme treba nakrmiť tie zvieratá, lebo tie jesť musia.
tým, ktorým treba dať vodu, tak treba dať vodu, ale my máme teda to šťastie, že zvieratá sa nám pasú na lúke a na tých lúkach je ešte aj tečúci prameň. Aha. Takže vlastne máme to o toto jednoduchšie, ale teda dojíme krávu. Dnes budeme mať René na pláne robiť našu bránu na parkovisku. Aha. Vždy máme XY projektov rozrobených. To, na čo je aktuálne čas, materiál a možnosť, tak to sa práve vtedy robí. No o čom to je, tak my sme sa vlastne už predtým stretli a vlastne vysvetlili sme vám, že chceme vyvinúť spotrebiteľskú iniciatívu, že chceme ako spotrebitelia vedieť, čo jeme a kto nám to produkuje. Ja viem, že vy nie ste úplne ten typ producenta, ktorý teda by robil vo veľkom, alebo že by sme si kúpili vaše produkty niekde v obchodoch, ale vás chceme navštíviť kvôli tomu, že vás považujeme za pionierov. Ja som to aj Katke včera hovoril. Pionierov v tom, že ste vlastne odišli z mesta a prišli ste sem a žijete ako žijete, robíte čo robíte a ste farmári. A nás ten príbeh zaujíma. Zaujíma to pionierstvo a tá odvaha, lebo si všímame tiež to, že je taký trend, ľudia by chceli viac robiť to, čo robíte vy, ale nemajú na to odvahu. Tak ten príbeh možno priniesť, že sa to dá, že to ide a možno keby ste hovorili viac o tom, že s čím ste bojovali a že to možno nakoniec, neviem, stojí za to, nestojí za to, asi stojí pravdepodobne, lebo radi by sme to pustili ľuďom, ktorých to možno že povzbudí. Dobre. Veľa ľudí chce začať farmáčiť, už či pre svoju produkciu alebo pre produkciu takú, že sa tým možno aj nejakým spôsobom bude živiť. Len vo veľa prípadoch je ťažké, aby tí ľudia našli vôbec nejaký pozemok. No a podľa mňa toto je na Slovensku momentálne dosť ťažké a náročné. A potom, aby ten človek v tom zotrval. Veľa ľudí na začiatku áno, ide s tým s takými ružovými okuliarmi, že to bude nejaká romantika niekde na samote a budem sedieť na lúke celý deň a všetko sa to nejako vyprodukuje same, ale okolo toho je kvantum roboty. Človek ráno musí vstať, musí robiť, aj keď sa mu nechce, či je chorý. Častokrát aj my, teda sme sa dostali po 8 rokoch prvýkrát ako celá rodina niekde na dovolenku, aj na nejaký výlet. Čiže tam je veľa tých faktorov na to, aby ten človek to potom nakoniec zvládol. A aký človek musí byť? Ty si aký človek? Skôr je to presvedčenie. Že keď do toho ide človek s tým presvedčením, tak podľa mňa ten človek dokáže zvládnuť veľa. Ak ten človek to presvedčenie nemá, tak ho to potom môže podľa mňa časom slúžiť. Dúfam, že každý si z toho vyberie niečo, čo by chcel. Nie? Krízu? Akú krízu? Krízu máš? Ja neviem, či to je vhodné toto. Takže ja som teraz v trochu takej krízovej fáze, že netuším, čo budeme o pol roka, o rok, či tu budeme, alebo či to nejako poskladáme na novo a budeme tu, alebo proste to tu predáme a ideme niekam inám. Neviem. Ale toto už proste strašne veľa tých polien pod nohy bolo a ja to vždycky vravím, aj minule som to vravel, to farmárčenie, a ono hlavne, to není o nejakej jednej veci. Kúpim si krávu a tam to skončilo. Ku tej kráve potrebuješ traktor, techniku, robiť seno, potrebuješ pozemky a tak ďalej. A to je tak extrémne veľký balík peňazí. To Slovensko, ako je politický a daný ten smer toho, ako to ide, už či to sú dotácie, či je to cenotvorba techniky, je tak nastavená, že častokrát tí malí farmári toto neunesú. Že to sa nedá. A kúpil som techniku väčšiu, o niečo, ako by nám trebalo, lenže je to nastavené takým štýlom, že to nedokážeš uživiť. Keď som robil som služby, zarobíš 20 000 a splatnosť faktúry je pol roka. Takže ty potrebuješ splácať splatky každý mesiac. Robíš to pre väčšie subjekty ako sme my, robíš to pre veľké družstva, ktoré sú, ako sa vrátime späť, zamerané nie na produkciu a uživenie sa z tej produkcie, ale na to, že udržať to, aby som vo finále na konci roka dostal dotácie. Slovenský štát, my všetci ako tu stojíme, tam prispievame peniaze, on to dostane 2 milióny, 3 milióny alebo aj určitý obnos peňazí a on nedokáže ani tých službárov vyplatiť, aj keď na to má ten cash.
lebo už tie peniaze sa točia úplne niekde inde. Ja vidím obrovský problém v tom, že vzniklo tu veľa obrovských korporátov, ktoré nie sú primárne zamerané na produkciu, ako sme napríklad všetci mali farmári. Ako tie veľké korporáty nie idú za tým finálnym produktom, za tou produkciou. To akože skrz legislatívu, podporu, podkopovanie nového štátu. Toto je ten problém, ktorý tých farmárov enormne likviduje. Je to to, že tie financie zlikvidujú tých farmárov. Potrebuješ, dajme tomu, 70 hektárov, 80 hektárov na to, aby si uživil toľko kráľa, ako máme my tu. Nereálne. To nepustíte nikto. Áno, pustia to tak ako nás. Že my dotácie nepoberáme vôbec. Im to vyhovuje, lebo my to obhospodarujeme, my to kosíme na naše náklady, čiže naše stroje, naša nafta, náš čas, naše kravy to vypasú, vyhnoja, oni nemajú žiadnu robotu s tým a oni vo finále zoberú dotáciu. Platím leasingy, všetko nafty, ten náklad celý na tú farmu. Ešte k tomu ani tú dotáciu nemám, lebo buď teda ju nebudem mať a budem mať tú plochu, alebo teda nemám nič. Tak sa dostávaš do toho deficitu, že vo finále nemáš z čoho to celé potom financovať a platiť. A ja poznám veľa ľudí a veľa ľudí aj nám píše, že aj my chceme začať farmárčiť. Len sa nevieme dostať k pozemku, ak pôjde. Čiže správanie spotrebiteľa. Čiže keď si spotrebiteľ uvedomí, že nie som len ten, ktorý musí tu poplatiť dane, ale pozor, že moje peniaze môžu byť aj investícia a ja sa rozhodnem, že do čoho zainvestujem, tak tam asi to zmena myslenia u spotrebiteľa by mohla veľa vecí zmeniť. Ešte my ako spotrebiteľa je dôležité, aby sme si všímali to, že kto to robí. Nie, že čo robí a možno ako to robí, ale kto to robí, lebo že na to si tiež my ako spotrebiteľa budeme musieť dávať pozor, že komu vlastne zverujeme tie naše peniaze. Keď aj oni, tí farmári, vidia, že tento tu má 100 hektárov, nič nerobí, nevyprodukoval gram mlieka, gram mesa, raz ročne to zmulčuje a príde mu 800 000 na účet raz ročne. A ja tu doma drem jak hovedo od rána do večera, nie som s rodinou, nie som s deťmi, nemám voľný čas, ruky vyťahané, že proste už si fyzicky, psychicky na hrane a ledva žiješ a nemáš pomaly na to, aby si deti zobral niekde na kúpalisko, tak ťa to nebaví. Vedia tí spotrebitelia veľa zmeniť. Dobre, ďakujem veľmi pekne za úprimnú spoveď. Budeme sa viac zaujímať o našich farmárov a snáď to niečo zmení, keď sa spotrebitelia budú zaujímať o to, že kto nás vlastne živí. Môžeme si dať sami ešte selfiečko na Instagram v rámci toho, že tiež chceme nejakým spôsobom prispieť a propagovať, tak len pozdravíme. Nás označte, nech vám to môžeme prezdieľať. Dobre. Lebo neviem, aký máte Instagram. Tak my pomaly končíme na farme pod Polanou, ja som sestra Patý. Rozprávali sme sa s Katkou a s Renem a to, o čom všetko sme sa porozprávali, tak to nám natočil tu na Adam a na jeseň skúsime z toho spraviť nejaký krátky dokument. Ďakujeme im veľmi pekne, prajeme im veľa zdaru, výdrže, sily, energie, aby takých farmárov ako sú oni bolo na Slovensku čím ďalej tým viac a k tomu môžeme prispieť aj my, spotrebitelia, a o tom, ako sa dozvieme v dokumente. Tak vidíme sa. Čaute. Čaute. Ďakujeme veľmi pekne. Aj my ďakujeme. Bože, ja toto obdivujem. Ja by som toto vôbec nevedela, že pred niekým takto len tak si natočiť nejakú storku, alebo... Dobrý deň. Ja som Stano Šulko. Ja som Žatko Palo. Žatko, zdravím vás. Oči som už niekedy videl. Tieto oči, modré? Hej, také jemne zaklopené, dobre. Áno. Podobné oči. To je Adam. To ste a čo robíte? Ja som starý, šedivý, zodratý pánko. No, je to téma na veľa hodín rozhovoru toto. Lobizmus firiem versus... To by mal v tom robiť poriadok, alebo je možné nazvať niečo, že poriadok, že má to byť tak, alebo onak, čo je vlastne lepšie? To by mal sedliacky rozum. Sedliacky rozum. A sme sa zastavili v obci Horná Ves, okres Prievidza, pri Partizánskom a vybehol veľmi rezko z obecného úradu vybehol pán, ktorý sa volá Jozef Hrotek a on je starostom tejto obce, tak chvíľku sa rozprávame o tom, odkiaľ ideme, kam ideme, čo robíme. Pán Jozef Hrotek nám povie slovo na záver. Buďte zdraví a nech sa nám spoločne všetkým darí a nech vždy vyhrá zdravý rozum.